Dobré ráno, já bych vás poprosil, jestli byste se posadili. Moje jméno je Josef Šlerka a budu vás provázet dnešním novinářským fórem. Jsem předseda expertní rady Nadačního fondu nezávislé žurnalistiky a připadla mi tím povinnost zahájit vlastně novinářský den. A novinářský den se skládá se 2 akcí novinářského fóra, předávání novinářské ceny s naším partnerem nadací OSF. Za chvilku přidám slovo Martině. Jsem moc rád, že jste dorazili. Programy máte vytištěný k dispozici. Bude jedno malé překvapení v těch programech. Bude tam jedna drobná změna, ale to se nechte překvapit. Občerstvení je tamhle na stole. Chtěl bych poděkovat pekařství Antonín Kokeš, které nám pomohlo se zajištěním občerstvení. Oběd zajištěn není, oběd si budete muset zajistit sami, ale zase na druhou stranu děláme to zadarmo a nejsme schopni úplně všechno pokrýt. Jsem moc rád, že tady jste, protože je to 8. ročník novinářského fóra a počet účastníků se stále zvyšuje a mě to činí radost. A ten dnešní ročník bude speciální i věcmi, které dříve nebývaly. Martino? Tak dobrý den všem. Ještě jednou moje jméno je Martina Břiňová, vedu nadaci OSF a je mi velkou ctí být tady opět s Nadačním fondem nezávislé žurnalistiky. Já myslím, že to už je taková jistota, že spolu oslavujeme právě Mezinárodní den svobody tisku, který připadá na 3. května. Takže když mluvíme o jistotách, tak jednou z těch jistot je, že večer vyhlásíme novinářskou cenu, že se tady dneska potkáme, aby jsme šli trošku hloub v tom, co se děje ve světě novinařiny. Pepo, ty jsi taky taková jistota novinářského dne. A já, když mluvím o těch jistotách, tak nadace a vůbec její práce bych řekla o takovém balancu. A balans je mezi tím, co je stabilní, co je konzistentní a co patří k té práci nadace. A stejně tak i hledat balans v tom, co se děje ve světě, jaký jsou trendy, nebo co svět přináší, který kolem běží velmi tryskou rychlostí. A tuhletu linku přinášíme i dneska právě do novinářského dne, kdy jsme se rozhodli pro novinku, kdy dneska předáme v rámci novinářského fóra cenu za inovativní žurnalistiku, nebo budeme například v rámci panelu hledat, kde jsou hranice novinařiny, ty možná konzervativní novinařiny, kterou všichni známe, nebo novinařiny, kterou přinášejí influenceri a jestli je to vůbec ještě novinařina. Takže to je ten balans mezi tím novým, inovativním a mezi tím konzistentním, co novinařina zahrnuje. Takže já všem přeju, abyste si dneska odnesli spoustu aha momentů a těším se na vás všechny večer v Arše. Děkuji moc krát, Martino. A teď by se slušelo říct, tímto prohlašuji novinářské fórum 2025 za zahájené, což tímto prohlašuji. Líbí se mi, že Martina mluvila o jistotách, protože já mám plno nejistot a vlastně ty nejistoty se budou odrážet v těch jednotlivých panelech a v těch jejich tématech a ty nejistoty se budou odrážet i v mém chování, protože jsem si ráno vzal brejle na čtení, nikoliv na dálku, takže budu mít občas problém identifikovat, kdo je kde, tak kdybych vás ignoroval, tak je to dáno tímhletím a když tak se ke mně hlašte. A začneme tou jako zásadní nejistotou, kterou máme v roce 2025 už naplno. A to je nejistota toho, kdo je vlastně novinář. Protože asi jste si z programu všimli, že takovým leitmotivem je EMFA, European Media Freedom Act, který sice na jednu stranu posiluje postavení médií, a na druhou stranu se elegantně vyhýbá tomu, aby definoval tomu, kdo je novinář. Takže otázka je, kdo je novinář. Na tohle téma bude mít keynote Marína Urbaníková, místopředsedkyně správní rady Nadačního fondu nezávislé žurnalistiky a pedagožka Masarykovy univerzity. Marino, je to tvoje. A aby jsme zůstali v těch nejistotách, ukázalo se, že spojení mezi prezentérem a vrchními patry je nejisté, takže Marina bude v té nejisté úloze vždycky říkat slide. Marino, je to tvoje a já poprosím do režie o Maríninu prezentaci. Ďakujem. Želám všetkým dobré ráno. Ešte poprosím o jeden slajd dozadu, úplne na začiatok. Aha, ten tam nie je. Dobre. Tak ešte raz dobré ráno.
Toto úvodné vystúpenie bude riešiť tak trochu provokatívnu otázku, kto je vlastne novinár, respektíve novinárka. Ono sa to môže zdať aj mierne banálne na akcii, ktorá sa volá Novinárske fórum, takže zároveň sľubujem, že budúci rok nebudeme pokračovať rozsiahlým pojednaním nad slovom fórum, ale obmedzíme to na žurnalistiku a novinárov. To, čo by som chcela rozobrať, sú vlastne 3 základné otázky. A teraz poprosím o ďalší slajd. Ako definovať v dnešnej digitálnej dobe novinárov a novinárky? Čím sa teda líšia od množstva iných aktérov, ktorí vytvárajú obsah pre publikum? Môžeme napríklad spomenúť hybridných novinárov, tvorcov, tvorkyne obsahu, digitálnych tvorcov, youtuberov, blogerov, vlogerov, mediálnych podnikateľov. A samozrejme otázka je aj, či je to ešte stále dôležité a či má vôbec cenu sa tomu vymedzeniu novinárskeho pola venovať. Môžeme ísť kúsok ďalej. Na začiatok by som chcela tento problém ilustrovať na 2 citátoch, ktoré, myslím, pekne načrtnú jednotlivé dimenzie toho, o čom by sme sa mali ďalej baviť. Takže začnem citátom z roku 1868 z 3. konferencie nemeckých novinárov, kde sa už vtedy riešilo, kto je vlastne novinár. A bolo to konkrétne pre účely potenciálneho zriadenia špeciálneho penzijného fondu, ktorý by dal novinárom a novinárkam špeciálne podmienky. Takže aby bolo jasné, na koho sa má toto nové potenciálne privilégium vzťahovať, bolo treba definovať, kto je novinár. A ako vidíme, už pred tými 150 rokmi to bol pomerne problém, takže asi nie je úplne prekvapivé, že na žiadnej definícii sa aktéri nezhodli a ten špeciálny penzijný fond nevznikol. Strich, môžeme ísť ďalej o 150 rokov a do inej krajiny. Keď sa bavíme o definícii novinárov, asi nemožno vynechať najznámejšieho českého hybridného novinára Michala Púra. Takže vidíme, že ani po 150 rokoch táto otázka nestratila úplne relevanciu, respektíve sa dá povedať, že situácia sa ešte skomplikovala. Už sa nebavíme len o tom, kto je novinár, ale bavíme sa aj o vymedzení žurnalistiky v porovnaní s ďalšími podobnými činnosťami a vidíme, že tých možných termínov na označenie toho, kto produkuje obsah pre verejnosť, tých možných termínov je dnes podstatne viac. Môžeme ísť ďalej? Na tom by som chcela ilustrovať 4 body. Ten prvý je, že otázka, ako definovať žurnalistiku a novinárov a novinárky, rozhodne nie je ničím nová. Rieši sa to minimálne 150 rokov. Ale oproti minulosti tu máme ešte celú jednu vrstvu, ktorá nám do toho dodáva ďalšie a ďalšie komplikácie, a to je digitálny technologický vývoj. Pretože zhruba okolo roku 2000 s internetom prišiel boom blogerov a potom v druhej vlne prišla éra lacnej techniky, ktorá umožňuje produkovať obsah určený pre verejnosť takmer každému. A zároveň táto produkcia dostala vlastné platformy s masovým dosahom a tými sú sociálne siete. Takže do toho tradične novinárskeho pola sa nám začalo dostávať množstvo iných aktérov, z ktorých časť sa určite ako novinári vlastne ani necítia, ani si to nejak nenárokujú. A zároveň, čo je snáď ešte zaujímavejšie, je, že tu dochádza aj k určitému spoločenského posunu. Minimálne ja ho pomerne intenzívne cítim. Pretože zatiaľ, čo predtým bola otázka, kto je novinár, vlastne otázka o tom, kto bude patriť do nejakého prestížneho klubu, a žurnalistika bola pole, kam ste chceli patriť, pretože to bolo spojené s určitou prestížou, dôveryhodnosťou a prístupom k informáciám. Dnes sa mi dosť často zdá, že situácia je podobná situácie v politike. Keď si zoberieme komunálne a krajské voľby, vieme, že tu máme aj dlhoročných stranických politikov, ktorí nechcú byť spájaní so svojimi politickými stranami a radšej kandidujú ako nezávislí, aby skrátka neboli spájaní s niečím, čo proste nie je dostatočne fresh a cool. Takže dnes je
minimálne pre niektorých aktérov ten termín novinár alebo novinárka do určitej miery sprofanovaný. Je to niečo, čo nebudí úplne dôveru, niečo, čo je spojené s nejakým starým, ťažkopádnym, zastaralým svetom inštitúcií a organizácií. Takže je to nálepka, pre ktorej je minimálne z pohľadu niektorých ľudí lepšie sa zbaviť. No a potom ten štvrtý point spočíva v tom, že u definícií vždycky závisí na tom, pre aký účel tú definíciu vlastne potrebujeme. A vidno to aj na tých dvoch citátoch, zatiaľ čo tá prvá sa týkala nejakých privilégií, kto bude mať nárok na zahrnutie do špeciálneho penzijného fondu. Tie ďalšie citáty sa vlastne týkali identity, kto sa cíti ako novinár alebo mediálny podnikateľ a dodržiavania pravidiel. Takže myslím, že myšlienka, ktorú môžeme hneď na začiatku opustiť, je myšlienka toho, že existuje nejaká jedna platná definícia, ktorá nám tento problém vyrieši navždy. Môžeme ďalej? Keď si to rozoberieme z pohľadu sociológie profesí, ktorá by nám pri definícii profesie mohla a mala pomôcť, tak hneď prvý komplikujúci bod spočíva v tom, že žurnalistika sa nepovažuje za plnohodnotnú profesiu, ako sú napríklad lekári, sudci, advokáti alebo architekti, ale uvažujeme o nej ako o tzv. Semi- alebo poloprofesie. Je to kvôli tomu, že nespĺňa všetky tie štandardné znaky, ktoré si s plnými profesiami spájame. Napríklad jeden z tých kľúčových znakov je povinná odborná príprava a povinné členstvo v nejakej komore a zároveň nejaké vstupné skúšky, ktoré vás potom oprávňujú k tomu, aby ste tú profesiu vykonávali. Tak to je napríklad organizovaná medicína alebo advokácia. No a vidíme, že pre žurnalistiku to neplatí, pretože vzdelanie a odborná príprava je fajn, ale nie je úplne nutná. A čo sa týka napríklad členstva profesnej asociácii, tak minimálne v českých podmienkách je to otázka veľmi nepopulárna. Dlhodobo vieme, že členom nejakého profesného spolku je zhruba 8% českých novinárov a novinárok, aj keď si myslím, že situácia sa v posledných rokoch trochu mení. A zároveň tu nemáme žiadne vstupné skúšky, ktoré by bolo treba absolvovať, aby sa človek stal novinárom alebo novinárkou. V každom prípade niektoré kritériá profesie žurnalistika určite spĺňa. Minimálne tu máme taký ten základ, ktorý spočíva v etose služby verejnosti a zároveň tu máme profesnú kultúru. Aj keď môžeme o zdieľaných novinárskych štandardoch a etických princípoch určite dlho diskutovať, na nejakom základe sa, myslím, dlhodobo zhodneme. Takže čo sa týka zdieľaných hodnôt a štandardov praxe, je to niečo, o čo sa môže žurnalistika oprieť. No a potom profesiu vymedzuje aj samotný typ činnosti. Takže aby sme sa bavili o žurnalistike, mali by sme sa baviť o činnosti, ktorá spočíva v pravidelnej tvorbe originálnych výstupov. To znamená, nemá ísť o nejakú koláž a spracovanie niečoho, čo už bolo publikované pre určité médium alebo platformu. A tu sa dostávame k ďalším a ďalším komplikáciám, pretože predtým bol novinár skrátka ten, kto pracoval buď pre printy, pre rozhlas alebo pre televíziu, ale dnes vieme, že vlastne ten organizačný link sa nám čím ďalej tým viac stráca, takže také tie klasické organizačno-inštitucionálne prvky, ako to, že máte pravidelnú odmenu a máte pracovnú zmluvu a kontakt s nejakým konkrétnou organizáciou, ktorá vás zastrešuje, tak dnes už úplne neplatí. Tak, môžeme ďalej? K tomu, že žurnalistika, že ten problém vymedzenia žurnalistiky do určitej miery spočíva aj v tom, že nie je plnou profesiou, ale semiprofesiou, sa potom pridáva množstvo účelov, pre ktoré môžeme chcieť alebo potrebovať definovať, kto je vlastne novinár. Pretože od toho sa odvíja šírka definície a to, koho chceme zahrnúť a naopak, koho chceme vylúčiť. Môžeme uvažovať minimálne opäť o 5 situáciách, kedy tú definíciu potrebujeme. Tak ako sme na začiatku sa pozerali na tie prvé citáty,
táto otázka môže byť relevantná z hľadiska nejakej identity, keď sa vás proste doma spýtajú, čomu sa v tej Prahe venujete a čím sa chcete živiť. Vzniká otázka, či ste teda novinári alebo niečo iné. Potom tu máme profesný alebo odvetvový pohľad. Tu sa bavíme o tom, koho teda syndikát má alebo môže prijať za svojho člena, kto by mal alebo mohol dostať novinárskú cenu, kto by mal dostať akreditáciu od snemovne a podobne. Potom tu máme právny pohľad, veľmi dôležitý, pretože tá právna definícia vymedzuje, na koho sa vzťahujú určité práva a povinnosti. Takže ide vlastne o to, koho za novinára považuje štát. Potom tu máme ten samozrejme najdôležitejší pohľad, akademický, pretože potrebujeme vedieť, komu máme poslať dotazníky a s kým máme spraviť rozhovory. A napokon tu máme pohľad verejnosti, koho za novinárky považuje samotná verejnosť a predovšetkým, aké očakávania a postoje sa s tým potom spájajú. Môžeme ďalej? Keď to teda zhrnieme, žurnalistika má nejasné hranice. Vždy to tak bolo, ale je to čím ďalej tým viac komplikované. Tie hranice sú v podstate predmetom boja a ten boj je aj bojom o určitú kredibilitu a prestíž a moc. Takže aj preto sa ten boj považuje za dôležitú vec. Aby sme si to ale trošku zjednodušili, navrhujem rozlišovať dva účely, dve základné domény, kvôli ktorým potrebujeme definovať žurnalistiku a novinárov. Tá prvá doména je právna a ide o to, na koho sa majú vzťahovať určité práva a povinnosti. A tu sme predovšetkým vedení princípom ochrany slobody prejavu. To znamená, tento pohľad nás nutne dovedie k pomerne širokej definícii, aby sme tú ochranu poskytli čo najširšej skupine aktérov. Oproti tomu potom stojí profesná alebo profesne etická doména, kde už nejde o to, koho za novinárky považuje štát. Cieľom nie je ich ochrana, ale cieľom je odlíšiť dôveryhodnejších aktérov od tých menej dôveryhodných a ten dobrý profesný výkon od toho zlého alebo menej dobrého. Takže tu už sa opierame o expertný model a tá definícia musí byť nutne užšia, než je tá právna definícia. U tej právnej definícii je zároveň dôležité vyhnúť sa niečomu, čo sa označuje ako paradox mediálnej regulácie, pretože ak chceme dať novinárom a médiám nejaké špeciálne práva, vedie nás to nutne k tomu, aby sme ich definovali. A keď si štát uzurpuje túto moc definovať, čo je to médium a kto je novinár, tak to je potom spojené s patričnými rizikami, pretože nám tu vzniká potenciál pre uplatnenie štátnej kontroly. Takže aj kvôli tomu, a môžeme ísť ďalej, v zákonoch de facto nenájdeme definíciu novinárov, ale používa sa funkčná definícia, ktorá stojí na samotnom popise činnosti, ktorú chceme chrániť. A tak je to aj v kľúčových českých zákonoch, ako je tiskový zákon alebo zákon o provozovaní rozhlasového a televízneho vysielaní. Nenájdeme tam slovo novinár, ale napríklad, keď sa pozrieme na takú klasiku, komu náleží právo na ochranu zdroja, vidíme tam funkčnú definíciu, ktorá stojí na popise danej činnosti. Môžeme ďalej? To isté potom platí aj pre jeden z najdôležitejších právnych nástrojov na európskej úrovni, a to je Európsky zákon o slobode médií, o ktorom dnes ešte bude reč. Ani tu nenájdeme definíciu toho, kto je novinár, ale nájdeme tu pomerne široké definície mediálnej služby a toho, kto je poskytovateľ mediálnej služby. A vidíme, že tá definícia je natoľko široká, že sa tam určite zmestia aj influenceri, vlogeri, blogeri a podobne, pretože vlastne stačí vytvárať nejaké obsahy pre širokú verejnosť akýmikoľvek prostriedkami, tak aby účelom bolo informovanie, zábava alebo vzdelávanie. A opäť považujem tento široký egalitársky prístup za úplne adekvátny, pretože cieľom je poskytnúť patričnú ochranu dostatočne širokému okruhu ľudí. Môžeme ďalej?
Strich. Teraz sa ale potrebujeme dostať na profesnú alebo profesne etickú doménu, kedy už znie otázka inak. Už sa nebavíme o ochrane slobody slova alebo o tom, komu náležia určité právne povinnosti a práva, ale bavíme sa o tom, ako odlíšiť kvalitný výstup, kvalitnú produkciu dôveryhodných aktérov od toho zvyšku. A tu navrhujem oprieť sa o 5 komponentov. Povedala by som, že aby bol niekto novinár, bolo by fajn, aby sa tak cítil a nemal potrebu sa skrývať do tých iných kategórií, ale aby skrátka cítil nejaký vzťah a spolunáležitosť k danej profesii a profesnej komunite. Potom by som očakávala, že bude mať internalizované takéto základné žurnalistické poslanie a službu verejnosti. To znamená, že to bude cítiť tak, že jej úlohou je prinášať službu verejnosti a nie napríklad slúžiť alebo primárne slúžiť nejakým súkromným alebo komerčným alebo politickým záujmom. No a potom sa dostávame k jadru a to sú hodnoty a normy. A o konkrétnej náplni, konkrétnom obsahu určite môžeme dlho diskutovať, ale myslím si, že takéto minimum, o ktoré sa odborná literatúra opiera najčastejšie, sú princípy, ako je napríklad nezávislosť, overovanie faktov, oddeľovanie faktov a názorov, relevancia alebo snaha o maximálnu možnú pravdivosť a presnosť a podobne. No a potom tu máme rovinu praxe. Povedala by som, že aby si niekto mohol hovoriť novinár, novinárka, mal by pravidelne tvoriť originálne žurnalistické výstupy, takže opäť by nám to malo vylúčiť tvorcov obsahu, ktorí vlastne robia len koláže z už existujúceho obsahu. A zároveň tá prax, tá pravidelná tvorba by mala prebiehať za využitia profesných kompetencií a práve v súlade s tými základnými štandardmi. No a potom ďalšia rovina, ktorá z môjho pohľadu významne odlišuje novinárov a novinárky od ostatných aktérov, je rovina záruk. Pretože tu mali by sme mať redakčnú kontrolu, napríklad na editorskej úrovni, prípadne jednotlivé mediálne organizácie si zriaďujú rôzne edičné rady, ktoré garantujú dodržiavanie pravidiel. A potom aj kontrolu na úrovni samoregulácie, o ktorej bude dnes tiež reč. Môžeme ďalej? Takže keď sa pozrieme na základné rozdiely touto optikou, vidíme ich pomerne jasne. Zatiaľ, čo u novinárok je to kľúčové poslanie služba verejnosti, verejná služba, naplňovanie záujmov verejnosti. U tvorcov obsahu, kam teda môžeme rátať aj influencerov, je to rôznorodé. Nemôžeme sa rozhodne spoľahnúť na to, že by tým primárnym záujmom, primárnou kategóriou bola služba verejnosti, ale dosť často dostáva prednosť nejaký súkromný, respektíve komerčný záujem. S tým potom súvisia aj odlišné ciele. Zatiaľ, čo u novinárok by to malo byť stručne a jednoducho povedané informovanie vo verejnom záujme, u tvorcov obsahu, influencerov, ide vlastne o tvorbu nejakého pútavého, zábavného obsahu, ktoré má zaujmuť publiku a v prípade influencerov to ešte obvykle chceme monetizovať a ovplyvniť názory alebo správanie ľudí. S tým potom súvisí aj to, voči komu majú jednotlivé profesné skupiny zodpovednosť. U novinárov je to verejnosť v celej svojej šírke, pretože žurnalistiku potrebujeme aj kvôli tomu, aby liberálna demokracia fungovala tak, ako má. Kdežto u tvorcov obsahu a influencerov ide o nejaké užšie vymedzené ich samotné publikum, nie nutne verejnosť v celej svojej šírke a potom prípadne sponzorov. Kľúčová vec, profesné normy a hodnoty, tu vidím odlíšenie úplne jasne. Zatiaľ, čo novinári a novinárky sa majú správať podľa určitých profesných štandardov a majú svoje etické kódexy, u tvorcov obsahu je situácia oveľa pestrejšia a viac než na nejaké dodržiavanie pravidiel, tu máme dôraz na priamy vzťah s publikom, autenticitu, osobnú značku a popularitu.
A čo sa potom týka záruk kvality, v žurnalistike máme základné kontrolné mechanizmy, už spomínanú redakčnú kontrolu, prípadne kontrolu na úrovni samoregulácie celej profesie. U tvorcov obsahu a influencerov je to rôznorodé, dosť často tam kontrola nebýva žiadna, k čomu sa ešte dostaneme. Môžeme ďalej? Celkovo, keď sa pozrieme na tú skupinu, ktorá sa označuje ako tvorcovia digitálneho obsahu, kam môžeme zaradiť aj influencerov, nevieme o nej úplne veľa. Tá skupina je extrémne rôznorodá, pretože sem môžu patriť novinári, ktorí sa skrátka rozhodli odísť na vlastnú nohu, ale stále dodržiavajú základné princípy. Potom novinári, ktorí sa rozhodli odísť práve kvôli tomu, aby ich žiadne základné princípy a štandardy nevyrušovali a nemuseli sa nimi riadiť. A potom tu máme celé široké skupiny ľudí, ktorí vlastne ani nemusia byť tzv. Newsfluenceri, nemusia sa ani venovať spravodajským publicistickým obsahom, ale skrátka riešia úplne iné témy a za novinárov sa vlastne nikdy ani nepovažovali. O tejto skupine veľmi rôznorodej nemáme úplne veľa dát, ale napríklad UNESCO vydalo pred časom jednu z prvých mapovacích štúdií. Treba povedať, že tá definícia toho, kto je tvorca digitálneho obsahu, bola pomerne široká. V žiadnom prípade nejde o nejaký reprezentatívny výskum, ale pekne ilustruje tie odchýlky od žurnalistiky v oblasti dodržiavania základných pravidiel. Pretože keď sa pozrieme na takú tú žurnalistickú klasiku, prácu so zdrojmi, tak vidíme, že väčšina tvorcov digitálneho obsahu vlastne žiadne zdroje nevyužíva, pretože im stačí popisovať nejakú vlastnú skúsenosť. Môžeme ďalej? To isté sa potom týka aj overovania zdrojov. Vidíme, že za každým overuje zdroje zhruba nejaká tretina tvorcov digitálneho obsahu. A keď sa potom ešte pozrieme na to, akým spôsobom to overovanie informácií a zdrojov prebieha, tak len 17% naozaj hľadá nejaké ďalšie dôkazy a ďalšiu podpornú dokumentáciu. Ale tá hlavná časť skrátka za overenú informáciu považuje informáciu, ktorú zdieľalo dosť veľa ľudí alebo mala vysoký počet zliadnutí. Takže vidíme, že tie základné princípy profesnej praxe sú naozaj veľmi odlišné. Môžeme ísť ďalej? Odlišnosti potom nájdeme aj v platovom ohodnotení a tu ďakujem Jozefovi, že ma naviedol na stránku platy.cz. Opäť nejde o reprezentatívne dáta, ale keď sa na to zbežne pozrieme a pozrieme sa na otázku, koľko teda, aká je výška príjmu stredných 80% ľudí v danej profesii, to znamená odsekneme 10% najlepšie zarábajúcich a 10% najhoršie zarábajúcich, tak zistíme, že ono je vlastne ako lepšie byť niečím, čo platy.cz označujú krásnym českým názvom content provider, než novinárom, pretože vám to minimálne na vstupe spraví zhruba o 5 000 viac. A zatiaľ čo, keď ste content provider, budete v rebríčku niekde medzi asistentom finančného kontrolóra a project plannerom. Ak ste novinárka, nachádzate sa medzi řidičem kamionu a technikem údržby. Tak, a môžeme ísť do finále. Čo si myslím, že sú hlavné body? To, kto je vlastne novinár a ako túto profesiu definovať, potrebujeme vedieť. Nie je to žiadna teoretická akademická debata, ale je to téma, ktorá má potom priame dopady pre fungovanie verejnej sféry a funkčnosť demokracie, pretože to potrebujeme vedieť jednak kvôli patričnej právnej ochrane, ale aj kvôli dôvere verejnosti. A to samotné dodržiavanie profesných pravidiel, ktoré má byť jadrom žurnalistiky a vytvorenie kontrolných mechanizmov, aby sa tak naozaj dialo, je dôležité kvôli tomu, aby sme mali dobre informovanú spoločnosť, ktorá vie, čo môže od danej profesie čakať. A bez dobre informovanej spoločnosti máme veľký problém. Samozrejme, nechcem tým naznačiť, že žurnalistika stojí na nejakom piedestáli a od tvorcov digitálneho obsahu si nemá čo zobrať. Tu sa môžeme baviť minimálne o témach, ako je menej paternalistický prístup, iný prístup k výberu tém,
experimenty s formátmi a spôsobmi distribúcie alebo priamejšia komunikácia s publikom. Môžeme ísť na posledný slajd. Keď to ale zhrniem, povedala by som, že je dôležité nielen určité profesné štandardy a etické normy dodržiavať a ako novinárom, novinárkou sa cítiť, ale je dôležité o tom dať aj verejnosti vedieť. O tom, že sa nejakým spôsobom odlišujeme od ostatných aktérov na poli tvorby obsahu. Čo by, myslím, pomohlo, je jasné prihlásenie sa k profesii, napríklad aj formou členstva v profesných asociáciách, pretože opäť je to niečo, čo novinárov vymedzuje oproti konkurencii na širokom poli tvorby obsahu. A zároveň stráženie hraníc a dodržiavanie štandardov. A toto za novinárov a novinárky nikto iný nespraví. Nemôžeme to očakávať od štátu, nemôžeme očakávať od štátu, aby odlišoval kvalitnú žurnalistiku od tej menej kvalitnej, tak ako sa to nedieje v prípade medicíny alebo súdnictva, ale musia sa toho chopiť samotní novinári a novinárky. Z hľadiska komunikácie smerom k verejnosti si myslím, že by pomohli také tie deklaratórne znaky profesie, ako je jasné zverejňovanie redakčných kódexov, informácie o rôznych sťažnostných mechanizmov a potom na úrovni celej profesie samoregulačné telesa, prípadne nejaká mediálna rada. Tak, ďakujem a budeme sa tešiť na nesúhlasy a námietky. Maríno, moc děkuju. Máme prostor pro 3 otázky, případně nesouhlasy. Nebojte se, jak vám s tím mikrofonem zaběhnu. Povídejte, přehánějte. V sálu už máme dostatek novinářů i influencerů. Povídejte. Maríno, já se zeptám a možná tím rozproudím tu další část. Ty jsi zmiňovala ty rozdíly, vlastně hodně opřený o tu praxi. A vidíš ty nějakou šanci i na té druhé straně, to znamená straně těch influencerů, aby se jako profesionalizovali v tom permanentním střetávání s těma novinářema? To je zaujímavá otázka. Samozrejme, že tu určitá cesta je a v zahraničí podobné snahy sú. Keď to zoberieme od začiatku, tak jedným z možných znakov profesionalizácie je práve založenie nejakej asociácie a to vieme, že sa v Česku deje na úrovni digitálnych tvorcov. Otázka je, aké pravidlá, aká sebaregulácia s tým bude spojená, ale zároveň, keď tú širokú skupinu tvorcov digitálneho obsahu a influencerov zúžime na to, čo nás asi vo vzťahu k žurnalistike zaujíma najviac, a to je skupina tzv. Newsfluencerov, tak tam určitý priestor pre kultiváciu vidím. Čo sa týka zahraničnej inšpirácie, tak napríklad médiá verejnej služby v rôznych krajinách momentálne experimentujú s rôznymi formami spolupráce s digitálnymi tvorcami, pretože je to niečo, čo im pomôže zasiahnuť cieľové publiká, s ktorými inak majú permanentný problém, a to sú predovšetkým mladí ľudia. Ale tieto spolupráce sa väčšinou obmedzujú na iné témy, než je samotné spravodajstvo a publicistika. Tu si stále tie organizácie ako držia pevne v rukách, ale neplatí to tak vždy. Existujú aj projekty, kde vlastne ten spravodajský tím média verejnej služby týchto newsfluencerov v podstate dovzdeláva z hľadiska profesných štandardov, ale aj napríklad ako bežnej praxe, ako napríklad overovať zdroje a podobné veci. Ale myslím si, že to bude skôr na veľmi ad hoc bázi, bude to o tom, komu sa bude chcieť nejakým spôsobom zlepšiť, skvalitniť svoju produkciu a z hľadiska verejnosti obávam sa to stále proste nebude čitateľné, pretože v situácii, kedy tie pravidlá nie sú dostatočne jasne stanovené, komunikované a nedodržiava ich väčšina tej profesie alebo toho odvetvia, tak sa skrátka na to nedá spoľahnúť. Děkuji moc krát. Obrátím se zpátky do sálu. Vidím, že otázka tamhle přistála, tak já tam zaběhnu. Mikrofony máme zejména proto, že dnešní novinářské fórum se streamuje a potřebujeme mít záznam, teda potřebujeme mít dobrý zvuk. Miroslav Dočkal, Vyšší odborná škola publicistiky. Já bych se jenom možná vrátil
k tomu možnému smazávání rozdílu mezi influencery a novináři. Myslíte si, že jednou z cest je ta právní cesta, protože jsme sledovali celkem nedávno, prošlo mediálními radami a médii v České republice určitý, řekněme, právní tlak na influencery. Není jako toto věc, která bude postupně srovnávat podmínky a vlastně nároky na třeba pečlivost, ověřování informací a tak dále u influencerů? Děkuji. Myslím si, že celá tá búrka, ktorá sa týkala povinnej registrácie tvorcov digitálneho obsahu, nám nepomôže, alebo je samozrejme relevantná pre tú právnu doménu, ale tá právna doména je naozaj veľmi minimalistická. Tam ide o úplne základné veci o tom, komu náleží právo na ochranu zdroja a tak ďalej. Ale to, čo považujem za podstatne zaujímavejšiu otázku, je tá profesne etická doména. A tam si myslím, že nám žiaden zákon nepomôže. A napriek tomu, že inak mám pomerne pozitívny vzťah k rôznym formám štátnej regulácie, tu si myslím, že by to bolo extrémne nevhodné. Pretože štát skrátka nemá čo určovať kritéria kvalitnej žurnalistickej praxe. To musí spraviť tá profesia sama. Opäť je to podobné, ako chcieť od štátu, aby určoval, čo je postup de lege artis u lekárov, to si musia nastaviť sami, čo je kvalitné súdne rozhodnutie. Takže myslím si, že tá právna úprava je skutočne iba síce veľmi dôležitá, ale základná vrstva a z môjho pohľadu je fajn, že nejaké úplne základné pravidlá, ktoré sa ale ani netýkajú kvality tej produkcie, ale týkajú sa toho, aby bola označená reklama, aby ten obsah proste nepoškodzoval deti a mladistvých a nevyskytovali sa tam proste nejaké vyslovene ako nezákonné obsahy a prvky, tak je z mojej strany úplne na mieste, ale myslím si, že to stále nestačí na to, aby sme sa mohli baviť o tom, že medzi influencermi a novinármi už v zásade nie je rozdiel. A ešte by som chcela povedať, že z môjho pohľadu novinári, minimálne tí dobrí a slávni, vždy influencermi boli. Takže ani by som to úplne nestávala ako opozitum, novinári versus influenceri. A určite bude fajn, keď si ako novinári túto zložku zoberú naspäť. Děkuju moc krát, Marino, děkuju za keynote. Ďakujem.